Ahoj Luky, chcem sa ťa spýtať, prečo by sa mal človek zúčastniť takéhoto biznis semináru? Tak za prvé, pretože môže, lebo je to otvorené pre všetkých. A za druhé je to seminár, kde pokiaľ si odtiaľ to nič neodnesie, tak myslím, že zistí, akým spôsobom sa dá žiť život. Poviem, že za nás za poslednú dobu, čo máme mladých ľudí v tíme, tak máme skúsenosti také, že tí ľudia vlastne zrazu zistia, že ten život môže byť úplne iný, ako si predstavovali. A nemusí to byť len nejaký kolobek, že práca domov, v prípade medzi tým krčma, lebo videli, že takto povedzme fungovali ich nejakí rodičia alebo starí rodičia, ale zrazu zistia, že môžu fungovať v kolektíve, v práce, kde sa ľudia o seba navzájom starajú, kde si pomáhajú, kde je prajné prostredie, kde je vytvorené pre nich niečo, čo už v podstate je hotové, oni to nemusia vymýšľať, môžu to používať a vďaka tomu dokážu svoj život zlepšiť. Možno až nepredstaviteľným spôsobom. A netvrdím, že je to garantované, je to možnosť. A netvrdím, že to pre každého bude, určite nie, pretože to si treba aj zaslúžiť. Ale treba tomu šancu. Prečo si myslíš, že finančný biznis je to najlepšie možné riešenie? No, Adam, tu ti poviem tak, že pre mňa áno, pre teba áno a pre ľudí, ktorí sa v tom nájdú, to bude naozaj to najlepšie možné riešenie. Ja netvrdím, že je to najlepšie možné riešenie pre každého, pretože pokiaľ by som to nevyskúšal, tak o tom naozaj neviem. A ja som vedel, že to, čo som robil predtým, pre mňa nebolo najlepšie možné riešenie a preto som hľadal niečo nové. A ja verím, že treba toho v živote skúsiť čo najviac a možno, že za povedzme takých tých, hovorí sa o nejakých prvých 100 dňoch, že keď človek si to vyskúša tých 100 dní alebo povedzme pol roka, tak zistí, či na to má alebo nemá. Ale je to super riešenie práve pre ľudí, ktorí jednoducho hľadajú v živote niečo, čo má zmysel, hľadajú niečo, čo má perspektívu, hľadajú niečo, čo v princípe aj v tejto dobe, kedy sa rieši automatizácia, robotizácia, do všetkých častí nášho života sa v podstate nejakým spôsobom dostáva napríklad AI, ktorá mnohým ľuďom vytvára také otázniky, že a bude moja práca potrebná ešte o 5 rokov, 10 rokov, 15 rokov. Ja som bol napríklad veľmi prekvapený, keď mojej dcére, ktorá keď 2 rokmi dozadu, keď končila strednú školu, tak tam mali nejakého poradcu pre výber vysokej školy a bavila si s nimi o tom, že aké tie povolania alebo aké profesie majú perspektívu. A napríklad povedali, že poradenské služby, konzultačné služby, služby, kde ľudia chcú sa rozprávať s človekom, nie s umelou inteligenciou, lebo si potrebujú vytvoriť nejakú emóciu, potrebujú si vytvoriť väzbu, takže tieto služby majú obrovskú perspektívu a tam patríme aj my. Takže za mňa je to biznis, je to odvetvie, kde nás bude, nielen nás, ale aj ľudí, ktorí prídu po nás, bude stále treba. Luky, čo podľa teba by mal človek spraviť, keď chce začať tento biznis? Prísť na školenie a dať tomu rozhodnúť sa, že teraz idem robiť 100 dní to, čo mi budú hovoriť a budem to opakovať a nebudem riešiť, či to tak je alebo není a potom sa rozhodnúť. Aké výhody vidíš v rámci tohto biznisu do budúcna? No, ja si myslím, že pre každého človeka, ktorý začne v tomto biznise pracovať, najväčšia výhoda je, že spoločnosti sieťového marketingu ako OVB nemajú iné aktíva ako ľudí. A tak, keď napríklad by si mal nejaký výrobný závod, investuješ do hál, do strojov, do nejakých iných vecí, tak tu OVB aj ty budeš investovať do ľudí, pretože vieš, že to je tvoje hlavné aktívum, to je to, čo chceš rozvíjať, starať sa o nich, poskytovať im super prostredie, jednoducho rozvíjať ich. Čiže to je tá hlavná výhoda. Keby si mal jedným slovom opísať túto firmu, aké slovo by to bolo? Sloboda. A prečo práve sloboda? Pretože sloboda za mňa v tom sa skrýva veľa vecí. Je tam vplyv, sú tam možnosti, je tam rozhodovanie, je tam perspektíva, ale proste sloboda je o tom, že všetko, čo riešim, je v mojich rukách. Nikto nerozhoduje za mňa. Prečo by sa mal človek zúčastniť semináru, ktorý organizujeme 26. a 27. júla? No pretože tam budeme my dvaja, Adam. Za prvé. Pretože tam budú fantastické prednášky, bude tam večer super atmosféra a je to v nádherných priestoroch. My vždycky na každom školení okrem biznisového know-how, ktoré máme, tak dávame ľuďom aj veľa pridanej hodnoty formou večernej zábavy, formou možnosti rozhovorov, interakcií, rôznych workshopov, ktoré sa dejú práve počas tohto školenia. Takže ak chcete poznať ľudí, ktorí sú naladení na osobnostný rozvoj, na rast biznisu, ľudí, ktorí jednoducho chcú v živote niečo dokázať a naozaj robiť zmysluplnú prácu, tak určite príďte.